Príjemný dobrý deň a vítajte v relácii S vami a pre vás. Aj Mikuláš, aj Lucia sú za nami. Pred nami sú tie najradostnejšie kresťanské sviatky, Vianoce. Na našom adventnom venci zapálili sme poslednú zo štyroch adventných sviečok. Áno, rok sa pomaly blíži ku koncu. A my dnes už kúkneme aj do toho budúceho a pozrieme sa, aký bol tento pre vinárov, totiž aké sú tohtoročné pazovské vína. A pazovský kalendár, ktorý v roku 2002 v Starej Pazove založil publicista Miroslav Demák, vyšiel aj na sklonku tohto roka a ponúka čítanie ako pre dospelých, tak pre deti. Je to zaujímavé čítanie počas zimných večerí a v 15. decembrový večer bol kalendár aj predstavený. December je v Starej Pazove tradične už 23 rokov venovaný memoriálu Juraja Ondrejka. Tentokrát sa začal promóciou pazovského kalendára 2017. Na začiatku programu odznela pieseň Keď pôjdem z Pazova a hostí uvítala Libuška Lakatošová, predsednička spolku Janka Čvelíka, v rámci ktorého sa táto publikácia vydáva už 16 rokov. V tomto našom pazovskom kalendáre, ako aj každý rok, sú veľmi zaujímavé texty a som si istá, že každý z vás si nájde niečo zaujímavé a počas celého roka 2017 ho bude prečitúvať a hľadeť, čo sa tu a spamätúvať sa, čo sa tu v našej Starej Pazove dialo. A čo je ešte veľmi dobre, že toto zostáva pre naše mladé pokolenia, ktoré budú môcť hľadeť, ako ich predkovia žili tu v Starej Pazove, čo robili, ako sme sa bavili nielen v tomto kultúrnom dome, ale aj v škole, na fare a na druhých ustanovizniach. Okrem prehľadu udalostí z minulého roka, vždy je aj osobitná téma a tentokrát sa pozornosť venuje letovaniu Pazovčanov na Jadrane a tiež 500 ročníci reformácie. Spočiatku to boli prvé skromné ročníky, ale verím, že za posledných 10-12 rokov, že sme sa dopracovali spoločne aj s vami, aj vďaka vám, početným ľuďom dobrej vôle, že sme sa dopracovali tej najvyššej kvalite, tak technicko-grafickej, ako aj obsahovej. 500 rokov reformácie Martina Lutera oslavíme na budúci rok. Tiež je tu monotéma, monotematické príspevky o tom, ako staropazovčania letovali dávnych, už pomaly 60-tych, 70-tych rokoch na Jadrane, v horách, na Slovensku a inde. Pazovský kalendár začal vychádzať v prvom roku druhého tisícročia a jeho zakladateľom je Miroslav Demák, ktorý prejavil radosť tohto stretnutia a pretože kalendár vyšiel. Na čo som hrdý je to, že sa od toho založenia naozaj tých skromných začiatkov do dnešného dňa podarilo zachovať niektorých pevných a skalných spolupracovníkov, ktorí prispievajú do kalendára od samého začiatku. A čo ma tiež teší, že každý rok pribudne aj niekto nový. Tak máme v tomto roku nového autora z oblasti, ktorú sme tam ešte nemali, to je Pavel Šipický Šági, že tu máme z jedného filozofického pohľadu na tú našu ústrednú tému, znamená 500 ročnicu reformácie. Som veľmi rád, že sa zhodou okolností v rozhovore s Ľubom Feldekom som sa dozvedel, že Luther písal aj básne pre deti. A on ich preložil, takže hneď to dal nám, takže máme, prvý publikujeme aj niektoré veci, ktoré nie sú známe aj v širších súvislostiach. Hlavný a zodpovedný redaktor Martin Prebudila podotkol, že vďaka spolupracovníkom publikácia vychádza z lokálnych rámcov. A 20 spolupracovníci najmenej, ktorí sa roky prihlásia napísať texty do tohto nášho pazovského kalendára, nie len zo Starej Pazovy, ale aj z iných vojvodinských slovenských osád,
zo Slovenska, z Kanady, Austrálie. Takže tým, že sme pazovský kalendár, to neznamená, že sme lokálneho rázu. Nie je prvý ako kalendár, ktorý vychádza v jednej lokalite, ale je jeden z dvoch posledných, ktorí ešte existujú. Zo všetkých slovenských osád na celom svete vychádza lokálny kalendár, teda lokálny v tom význame, že ho vydáva jedna osada, jedno spoločenstvo, len v Bekešskej Čabe a v Starej Pazove. Napríklad americké kalendáre mali storočnú históriu a všetky do posledného zanikli. Na Slovensku nevychádza ani jedno mesto, nevydáva ani jedna dedina, nevydáva svoj mestský dedinský kalendár. Vydáva len Bekešská Čaba a vydáva Stará Pazova. Snahou kalendára od samého začiatku bolo zachovať naše pazovské špecifika, ale nedržať ich ako v nejakom váku, v nejakom vzduchoprázdne, lebo nikdy neboli vo vzduchoprázdne. Vždy boli s niečím späté. A vždy boli späté, no, môžeme povedať, s celým svetom. Viete, už samotný taký fakt, že o 100 metrov ďalej je najstaršia evanjelická veža v celej Habsburskej monarchii, ktorá bola od Torína po Mukačevo. Pazovčania 5-krát bojovali proti Napoleonovi. Znamená, musíme si uvedomovať tie súvislosti a nesmieme na ne zabúdať. Nie sme tykve bez korena, čo hovoria naši bratia Srbi tu. Niečo sme urobili a snažme sa nezahambiť tých našich starých a urobiť niečo, po čom budú pamätať aj nás. Titulná strana prináša mladuchu v slovenskom ľudovom obleku Posledná deti v kroji na kvetnú nedeľu, čiže paničky. Záujem o kalendár medzi obecenstvom bol veľký, lebo je to pekný darček pod vianočný stromček. Podujatie venované Bardovi Pazovského divadelníctva bude pokračovať na budúcu stredu literárnym večierkom. Vo štvrtok sa bude hrať predstavenie Ad Infinitum, na piatok maratónci bežia čestné kolo a 25. december prináša tradičný vianočný večierok. Na premiére pazovského kalendára stretli sa aj starí známi a boli tam ešte dve zaujímavé knihy. V Starej Pazove sme sa zoznámili s Robertom Bečicom, charter prezidentom Rotary klubu z Nitry, ktorý vlastne nie je poprvýkrát v Starej Pazove v tomto decembri v roku 2016, lebo pán Bečica už vlastne prichádzal do Pazovy a prispieval, čiže pomáhal v tom roku, keď Srbsko zasiahli veľké záplavy. Ja vám prajem dobrý večer a vítejte v Starej Pazove. Dobrý večer, prajem. Je mi cťou, že môžem povedať niečo, čo ma motivovalo, že ako som sa vôbec o Starej Pazove dozvedel. Žiaľ Bohu, boli to nešťastné udalosti na jar spred dvoch rokov, v roku 2014, o ktorých keď som sa dozvedel, tak behom niekoľkých dní som v rámci Rotary hnutia u nás zozbieral jak finančnú zbierku, tak aj základné veci pre malé deti, hygienické potreby a ošatenie a podobne. A 24. mája som to doviezol ako do Starej Pazovy na Červený kríž za účasti členov Rotary klubu Stará Pazova. Tak to bola taká motivácia, že ako som sa vôbec o Starej Pazove dozvedel. A vtedy som zistil, že tu je veľmi silná slovenská pospolitosť, ktorá tu žije už skoro 300 rokov. A druhá moja cesta už potom viedla do Starej Pazovy o niekoľko týždňov, už aj s tým, že som niesol do základnej školy učebnice niektoré a knihy pre deti základnej školy. Teda už ste sa s Pazovou a s Pazovčanmi zoznámili. Toto je vaša, ktorá už návšteva sem a čo vás tentokrát priviedlo? Je toto moja tretia návšteva a je mi potešením a s úctou spomínam na to, čo som urobil. A vzhľadom na to, že tá silná enkláva slovenská tu je, tak autor tejto knihy, Zamlčané dejiny, ma motivoval, lebo to môj osobný priateľ, že by som ho požiadal o to, aby sa prihovoril Slovákom v Starej Pazove. Aby sa niečo dozvedeli o Slovanoch a Slovenoch, ktorí ako žijú v Európe, dá sa povedať, dávno pred narodením Krista, zhruba tých 3-4 tisíc rokov pred narodením. A spolu
s pánom farárom Igorom Feldym, tiež členom Rotary klubu Stará Pazova. Sme sa dožili tohto krásneho večera. Teda skôr, než sa vlastne porozprávame aj s autorom týchto kníh, pánom Timurom, možno je taký zvyk, nie že písané pravidlo, ale nepísané pravidlo vlastne, keď zavítajú medzi nás Slováci, ktorí sú dvakrát, trikrát v Srbsku, tak sa pýtame a zaujímame na ich mienku, alebo za akými dojmami sa vrátia domov z Pazovy. No, tie dojmy boli prvé, hneď z prvej návštevy mocné, keď som navštívil v kostole s pánom farárom. Som sa zúčastnil omše a uvidel som tam tie krásne dámy oblečené všetky v krojoch. Aká je to obrovská úcta k tradíciám a koreňom, odkiaľ pochádzajú. Lebo u nás, doma na Slovensku, to už človek neuvidí iba na festivaloch, keď ten folklór ako funguje. Takže tu tá pekná reč, ako rozprávajú po toľkých rokoch, ako sa obliekajú, tak to ma motivovalo. To vlastne motivovalo moje potešenie, moju úctu k týmto ľuďom. Veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a dúfam, že sa znovu stretneme v Starej Pazove. Určite. Som slúbil mojej manželke, že ho zoberiem na jar, niekedy v máji, keď bude pekne a nebudú ešte horúčavy, do Starej Pazovy. Aj kvôli jednému členovi, je to majster Nikola, ktorý robí fantastické koláče. Timura je autorom dvoch kníh, ktoré sú pred nami, teda Dávnoveká Európa a Zamlčané dejiny. Pán Timura, čoho ste sa to dotkli? Vlastne rozvoju celej Európy a zamerali ste sa na Slovanov. Tak to by som povedal. Ja som najprv chcel skúmať
povod Slovenov a Slovákov. Ale samozrejme to nejde bez toho, aby som neskúmal najprv povod a začiatky Slovanov. Bez toho to nejde. Ale ani Slovanov není možné skúmať bez toho, aby sme nezasadili do Európy a nezačali skúmať vlastne, ako tá Európa sa vyvíjala a vznikla. A od samotného začiatku, čiže od objavenia sa človeka ako takého. Pretože vlastne vývoj človeka je takou metodológiou, by sa dalo povedať, celého potom ďalšieho vývoja. Pretože s tým, ako sa vyvíjal človek, jeho rečové schopnosti, jeho jazykové schopnosti a hlavne teda vedomie, keď po doformovaní samotného vedomia, po doformovaní druhej signálnej sústavy, tak tam sa podľa toho sa vyvíjala aj celé dejiny vlastne, alebo celý vývoj toho ľudského pokolenia v Európe. A zaujímavé teda bolo v prvom rade to, kde, odkiaľ teda potom prišli tí najprv Európania. A potom, ako sa vlastne tí Európania obsadili tú Európu, alebo osídlili, a ako sa diferencovali. Tak to bola taká základná myšlienka, preto som musel začínať vlastne až tých 2 milióny rokov pred našim letopočtom, ale skôr ja si teda potom až od tých 130 tisíc rokov, keď vznikol dnešný človek, dalo by sa povedať. Takže takto. Pôvod a začiatky Slovenov a Slovákov. Pre chvíľu, keď sme sa dohovárali o tomto rozhovore, tak ste mi hovorili, že iba Slováci sú premenovaní, čiže v mužskom rode zostalo to Slováci, všetci ostatní zostali to, že ako Slovenia. Áno, je to tak. A prečo ich premenovali v Prahe, teda začali menovať teda vlastne, ale ja asi viem prečo. V Prahe ťažko znašali, že by mali hovoriť o Slovenoch a Slovekoch, alebo teda priamo na Slovensko, pretože to znamenalo ísť do Veľkomoravskej ríše. A aj z toho dôvodu vlastne v Prahe, na Pražskej univerzite, začali používať nie Sloveni, ako hovoríme ja, ale Slovieni. A tým vlastne, že začali hovoriť o Slovenoch, sa vlastne ten pôvod vlastne Slovanov, alebo Slovákov a Slovenov, nejakým spôsobom eliminoval, aby Česi mohli vyzerať ako starší národ, ako starší brat. Čo vám bolo možno v tých vašich výskumoch zaujímavé, čo by ste chceli zvlášť počiarknúť? Ťažko je prerozprávať tieto dve veľké diela, Zamlčané dejiny a Dávnoveku Európu. Možno z tých vývojov, alebo vlastne na ktorú ste sa vy aj oblasť najviac zamerali, z ktorého hľadiska spoločensko-kultúrneho alebo náboženského? Tu išlo o vývoj samotnej populácie, tak by som to povedal. A samozrejme, že nedá sa povedať, čo ma najviac ako zaujalo, pretože najviac ma šokovalo, alebo trafovalo, dalo by sa povedať, to, že tie európske dejiny sú sfalšované a že skutočne Európania už tretie storočie žijú vo falošnom historickom povedomí. To ma najviac trafilo. To som nevedel samozrejme. To som objavil, keď som začal študovať tieto materiály. A začal som pátrať, kde je ten pôvod a ako to vlastne vzniklo a ako ten vývoj vlastne v Európe išiel. A všetko sa odohralo vlastne v tom 19. storočí, bohužiaľ, v tom Nemecku. Takže to ma najviac ako na tom šokovalo, pretože to som predtým nevedel, než som začal skúmať tieto veci. Konkrétne niečo z toho, čo na vás tak zapôsobilo šokujúce? No tak čo konkrétne? Tým, že oni sa prehlásili, že Arejci prišli vlastne z Indie do Európy v 3. tisícročí a oni za Arejcov vyhlásili germánske kmene, keď Arejci naopak išli zo strednej a východnej Európy vlastne do Indie, a to boli slovanské kmene, tak to je taký renons proste v tej histórii, ktorý sa nedá ani ničom ospravedlniť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a skôr než ho ukončíme, slovko dve aj o vás. Vy ste autor, filozof, kulturolog, spisovateľ, publicista, teda dejiny a písanie je to, čo sa vy zaoberáte. Prednášate niekde na katedre? Neprednášam, ja som nikdy neprednášal. Ja som robil dlhé roky v oblasti kultúry a toto, čo robím ja, to není historiografia, to není história, to nie sú dejiny.
to je filozofia dejín. Ja som vystudovaný filozof a kultúrolog a z hľadiska toho vlastne riešim tieto zaletosti, pátram po pôvode Slovákov a Slovenov, aj Slovanov, pretože proste toto je základ pre, dalo by sa povedať, pre ďalšiu budúcnosť celého ďalšieho vývoja vlastne nielen na Slovensku a Slovákov, ale v celej Európe. Ja viem, že to bude trvať možno 100 rokov ďalších, kým to Európa príjme, pretože Európa to bude veľmi ťažko príjmať, tieto názory. Ale žiaľ, ja si nevymýšľam. Ja idem na základe poznatkov. A tie poznatky sa nedajú vyvrátiť. V tom je celý problém a v tom je celý zázrak vlastne týchto publikácií, že aj na Slovensku proste to ide veľmi, veľmi ako na odbyt. A teraz už sa dosvajú, ale to už je iná záležitosť. Teda tieto dve publikácie sú pred nami, niečo sa chystá nové, možno niečo ešte skúmate a ešte sa dozvieme niečo z vášho pera o pôvode Slovanov. Viete čo, takto, keď chodím po tých prednáškach na Slovensku, aj vďaka teda Robertovi Bečicovi, všade mi hovoria, pre Boha, však to sa nedá čítať. Urobte z toho jednu publikáciu na 250 až 300 strán, ktorá by nejakým spôsobom zhrnovala tie poznatky z obidvoch publikácií. No tak, na budúci rok sa o to chcem pokúsiť. Mám problém v tom, že ja neovládam populárny štýl. Ja som, toto sú odborné publikácie, to je odborný štýl. Ten ovládam. Ale populárny štýl neovládam, tak sa o to pokúsim. Ako to dopadne, neviem. Ale medzi tým som zistil aj niektoré ďalšie veci, také nové veci by som tam ešte chcel do toho dodať. A či by bolo teraz už ozaj krátko v tej publikácii niečo o Slovákoch Pazove? Ale potom to vlastne viac to zmysle otázok. Takto, ja som v Pazove poprvýkrát. Ja som šokovaný z toho, že tu žije tá slovenská komunita takýmto, dalo by sa povedať, národným životom, ako žije. Že si udržiava jazyk, že si udržiava zvyky, že spolu takýmto spôsobom, ako komunikuje, či už aj dnes na tej mojej prednáške, alebo tu vlastne pri tej prezentácii toho kalendára, to je pre mňa úžasný zážitok. A po premiére pazovského kalendára všetci, ktorí majú radi kamarátenie pri víne, mohli si večer ešte užiť na prvej koštovačke Mladých vín. Stará Pazova sa stáva zaujímavou vinnou destináciou. Združenie vinárov a vinohradníkov Starej Pazovy poriadalo aj v tomto decembri degustáciu mladých pazovských vín. Tie možno ocharakterizovať ako veľmi dobré a ich kvalita sa každoročne zlepšuje, lebo pazovskí vinári si chcú vypočuť rady odborníkov, konštatoval someliér Žerko Bohinc. Pazovačka vino se danas pokazala mnogo bolje nego prethodne godine. Svake godine napredujemo sve više i više. Ove godine možemo da izvojimo bela vina da su pobedila, da kažemo da su bolja od roze i od crvenih vina. Praktikovat ćemo ova kupljenja svake godine u ovo vreme. V miestnostiach Slovenského národného domu bolo veľa vinohradníkov a vinárov a na hodnotení 29 vín. Imali smo možda samo dva vina koje su imali mane. Preko 20 vina je dobilo prelaznu ocenu, to jest dobru ocenu. Idemo napred. Generalno imamo zanimljive sorte, istakao bih najviše Muscat Hamburg, od koga se prave dosta rozea i dosta crvenih vina. I istakao bih možda neke bele sorte poput župljanke, koje ove godine ima izuzetno puno. Župljanke italijanskog rizlinga, to dakle sorte sa blago povišenim kiselinama, tako da su nam tako da je pečat našeg vinogorja možda sa blago povišenim kiselinama. Výrobcovia tohto pre mnohých obľúbeného nápoja uznávajú, že ho predovšetkým robia pre seba, ale predsa im záleží na kvalite a dobrej chuti, z ktorej majú pôžitok. Tento rok som mal tri vína, znamená to bolo biele župľanka, odrody hrozná župľanka, bola slankemenka, to je známa stará naša autoktorná sorta, čo všetci mi brejak, čo má vinice, vieme.
očo iđe, a i treće bolo červene vino, to su Vranac, Prokupac, Zamerlot. S tim že župljanka bola dobre ocenjena. Tento slankemenka, ako slankemenka, to je odroda, ktorá nedáva veľa. Postači mi viac rozprávamo o ako naši starej sorte odrode, ale slušne dobre, trošku viac, možno väčšie kyseliny mala. A červené víno tohto roku, na ktoré sa ja viac trúfam, že niečo sa mi lepšie vydarí, bohužiaľ, malo veľké kyseliny. Asi nejaký postup som, pri postupe niečo som niečo urobil, nejaký malý kiks. V podstate vína sú dobré, popijeme ich a narponovo, znovu, zase. Koľko je potrebné, alebo sa môžete naučiť, keď sú takéto stretnutia, rozhovory, aj konkrétne, keď ti niekto povie, že to je dobre, to je zle, tu je chyba, alebo už tomu podobné? Pa práve my sme založili toto združenie s tým cieľom. V podstate všetci my máme, alebo väčšina z Pazovčanov máme vinice, máme to hroznúšky, máme hrozbod, nech si robíme dobré víno. To, čo aj Željko Bochinc povedal, že za tieto 4 roky, koľko existuje toto naše združenie, vína sa zlepšili, kvalita vína sa zlepšila, takže jednoducho verím, že ďalej budem pokračovať. V podstate my sme všetci amatéri a víno robíme pre seba, aby sme užívali v tých vínach. Takže keď už robíme, potom ich pijeme to, ako sa patrí, dobré vína. Myslím, že toto je dobre, čo robíme. Vidíme, že dosť ľudí prišlo, znamená, podržiava nás tomto a verím, že už ďalšie, čo bude februári, manifestácie, že tu budeme, ešte lepšie sa ukážeme, ešte lepšom svetle sa ukážeme. Tohto ročná úroda vína bola vynikajúca, možno lepšia ako tá minuloročná. Mali sme dosť slnečných dní, keď to bolo potrebné. Čo si priniesol na skúšku, ako bolo ohodnotené? Na skúšku som priniesol jednu kupážu, to je Riesling taliansky a Sauvignon Blanc. Celkom sa dobre vydarilo. 15. februára bude aj prvé známkovanie pazovských vín z celej obce. Víno hýbe človekom a dáva mu energiu, ale v miernej dávke, hovoria výrobcovia. Na degustácii bolo aj veľa návštevníkov, ktorí boli zvedaví na to, čo a aké vína urobili ich susedia a známi, a vinári pre nich pripravili aj zákusok. Sriemskú špecialitu, čiže mastený chlieb so štipľavou paprikou. Hovoria, že sa potom víno ešte lepšie vypije. Prechodím s radou.
dome Matice Slovenske i v Srpsku, Bačskom Petrovci, stretli sa članovima správnej rady a predstavitelia predškolských ustanovi z ní s predsedom úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a boli tam aj vychovávateľky zo Starej Pazovy. Témou stretnutia členov správnej rady a predstaviteľov preškolských ustanovizní s predsedom úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí boli problémy, s ktorými najčastejšie zápasia hmatičnej práci a súčinnosť s úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Bol to taký ako vážny rozhovor o tom, že prečo si dieťa dávať do slovenských škôl. Usporiada sa zasadnutie a predpokladám, že už po sviatkoch vianočných a novoročných pôjde už teraz, myslím, že z Matice Slovenskej pôjdu ľudia, ktorí budú rozprávať vlastne o tom, prečo by bolo dobre si dávať deti do slovenských škôl. Znamená, budú tu zahrnuté deti, ktoré majú 4 a 5 rokov. Teda asi je to nejaká akcia v podobe, aby sa zavítalo medzi rodičov, medzi deti, priamo teda v teréne, aby sa videlo, aká je situácia a aby sa o tom rozprávalo. Áno, prídu k nám do školky, budú zavolaní rodičia, hlavne sa o tom bude rozprávať s rodičmi a Úrad pre Slovákov vydal také brošúrky, znamená, na ktorých píše, že prečo po slovensky. Sú tu v tej brošúrke mnohí známi Slováci, ktorí zakončili slovenské školy a ktorí sú veľmi úspešní v svojej práci. No tak aj na taký spôsob chcú rodičom približiť, čo je veľmi dôležité, aby ich dieťa učilo sa v materinskej reči. Zo Starej Pazovy boli moja kolegyňa Olinka Farkášová a ja. A ináč bolo z celej Vojvodiny. Boli vychovávateľky a to je veľmi dôležité, lebo sa všetci stretávajú s istým problémom. Znamená, deti nám všetko viacej dávajú do srbských škôl, nevidia tú výhodu, že je vlastne najlepšie, aby ich dieťa išlo do školy na svojom materinskom jazyku. Teda podobná situácia všade. Vy máte predškolákov, koľko teraz v tejto skupine? My máme v tejto skupine 24 deti, s tým, že 21 dieťa pôjde do školy, budú prváčikovia. Naši rodičia, myslím si, že sme v tom išli v dobrom smere a nám zostali všetky deti tu a všetci budú prváci. Znamená, dobre sme im vysvetlili, pochopili nás, rozprávali sme im 4 roky o tom, že je veľmi dôležité, aby si dieťa dali na svojom materinskom jazyku, že je to len jedna výhoda viacej. Predstaviteľom preškolských ustanovizní, v ktorých sa výučba koná aj v slovenskom jazyku, Matica Slovenská v Srbsku zadovážila darčeky vďaka finančnej podpore Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. A doniesli nám také trošku darčeky pre tých našich najmenších. Znamená, pre tieto naše deti veľmi veľa znamená, keď sa nás niekto spamätá, lebo my vlastne tú slovenskú literatúru, ako pre nás, tak aj pre deti, veľmi zriedkavo si môžeme tu u nás dostať. Hlavne, čo si kupujeme si na Slovensku, alebo už teraz cez úrad pre Slovákov. Knihy sú práve pre najmladších a tí sa im veľmi potešili. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Oh.
treću adventnu nedjelju bol v slovenskom evanjelickom kostole v Starej Pazove humanitarni koncert, ktorý spojil chóry troch vjerovýznaní. Okrem domácich, chóru Tilia, vystúpili zbor Sveta Cecília zo Zemunu a chór Ars Vocalis z Belehradu. Predviedli vianočné piesne a tak spoločne oslávili nadchádzajúce sviatky. Tri sviečky na adventnom venci v tretiu adventnú nedeľu zapálili Anna Ďurdjevičová, dirigentka zboru Tilia zo Starej Pazovy, Mina Bošňák, dirigentka zboru Svetej Cecílie zo Zemunu a docentka Katarína Stankovičová, dirigentka zboru Ars Vocalis z Belehradu, a tak sa začal humanitný koncert v staropazovskom slovenskom evanjelickom chráme, čo nechalo zvláštny dojem na katolíckeho farára Jozu Dusparu. Zajedničkoga, niekoga i treba se u tome radovati, a opet doprinositi da svijet kao zajednica u veliko more bude, pa jesmo jedna kaplja, kapljica, ali svaki će čovjek kao kapljica doprinijeti da bude lijepo zajedničko i jedna velika zajednica koju se želi. Idea o stretnutí zborov vznikla ešte pred 2 rokmi a nedeľný koncert mal za cieľ ukázať, ako v rozličných jazykoch tri vierovyznania spievajú na slávu Božiu a spájajú ľudí v dobrom, čo vyzdvihli vo svojich príhovoroch aj farári, pravoslávny Dušan Vyšekruna a Igor Feldy, kňaz Slovenskej evanjelickej cirkvi. No, naša cirkev je ekumenická. My veríme, že Pán Ježiš Kristus sa modlil arcipastierskú modlitbu, aby všetci kresťania boli jedno, ako je On jedno s nebeským Otcom. A práve takéto stretnutie aj s inými kresťanmi, a to v čase jeho očakávania jeho druhého príchodu alebo zvláštneho príchodu na Vianoce, je pre nás radosťou, že sa kresťania z pravoslávnej, rímskokatolíckej a evanjelickej tradície zišli práve tu na, v našom kostole, a že za toľko ľudí, teda prítomnosti mnohých ľudí v našom kostole, môžeme spoločne očakávať na to, čo Pán Boh cez tento koncert bude na nás liať svoj pokoj, svoju radosť a vôbec splynutie v jeho harmonii. Dobro, taj mír i tú dobrú voľu ja želím odavde da ponesem, a želím svima vama da je odavde ponesete i da je širimo i da je obnaljeno do sledećeg Božića, kada ćemo opet taj mír i dobrú voľu da dobijemo od Boga i da tako iz godine u godinu taj mír delimo oko nas, a radost ako ne delimo sa drugima, onda ona nije potpuna.
Pazovský zbor Tília predviedol slovenské vianočné piesne a koledy a zbor Svätej Cecílie časť chorvátskej misy. Hor je star koliko i sama crkva, zemunska župa, crkva znači že unesenja Božene Device Marije na nebo. Ona je sazidana 1785. godine. Od tada zbor Sveta Cecilija peva, uveličava liturgiju. I evo danas je u malo manjem broju hor, 20-ak nas je pevača koji eto pevamo na liturgiji. Inače, nama je sada prvi put da dolazimo da prisustvujemo ovim ekumenskim susretima i drago nam je da zajedno sa još dve konfesije sudjelujemo. Takođe, mi smo imali prilike da domaćin zbor Tilija bude kod nas gost na ekumenskim susretima koje smo organizovali u oktobru. Zbor Ars Vocalis okrem iného zapôsobil s vianočnou kantatou súčasného ruského skladateľa pre solistov a bicie nástroje, čo nie je také typické pre pravoslávnu hudbu. Laganjem mene i mojih prijatelja, nekolicine prijatelja. Želja nam je bila da horsku muziku popularizujemo, da izvedemo na novi način i na kraju krajeva da izvodimo horske kompozicije koje se jako retko izvode na našim prostorima. Mi izvodimo sve od starih majstora preko renesansne muzike, barokne, kao do savremenih kompozitora, što duhovne, što svetovne muzike, kao i dela folklorne inspiracije. Imali smo mnogobrojne koncerte za ovih par godina u Kolarčevoj zadužbini, u Narodnoj biblioteci, na festivalima u Nišu i Kragujevcu i večeras smo evo na našu veliko zadovoljstvo i radost u Staroj Pazovi. Bol to prekrásny a dojímavý večer v plnom chráme, v ktorom bola aj národná poslankyňa Libuška Lakatošová, ktorá akcentovala, že by takéto stretnutia aj naďalej mali prebiehať a zagratulovala k sviatkom. A tiež sa chcem poďakovať všetkým členom, všetkých troch chórov, ktorí nám krásnymi piesňami skrášili tento predvečer adventnej nedele. Koncert bol humanitného rázu a príspevky z neho, ako aj z vianočného bazáru, budú usmernené pre pomoc ľuďom v núdzi. Pane môj, Pane môj, chcem mať viacej lásky v srdci, Pane môj, Pane môj.
Želáme vám, aby plameň nádeje nikdy nevyhasol vo vašich životoch. A každý z nás by mal plamene mieru, viery, lásky a nádeje neustále udržiavať zapálené. Aby ste zvládli predvianočný zhon s ľahkosťou a v pohode a samotné vianočné sviatky v radosti a pokoji si užili. My vás aj na Vianoce budeme čakať v relácii s vami a pre vás. Dovidenia a všetko dobré.